Margit, lavína, poď sa pozrieť. Bohuško, dožehlím ti chrbát. Margit, tak kde si? Áno, Margit! Áno, som tam. To je ten... Už idem. Fantastické, to je... Čo je? Čo je? Neskoro, vieš, aká tam bola lavína. Aha. Zvoní. Čo zvoní? Aha, rohličky. To je šport. To je šport. A ty nesohorí. Máme ešte 3 minúty. Vieš, kade sa ti štverajú? No poď sa pozrieť. Bohuško, nemôžem. Musím ti vyžehliť nohavice. Šialenci. No poď sem, Margit, zažiš, neuvidíš. To áno. Sú šialenci, skutočne. Áno, šialenci. To je... Prosím? Čo, šialenci kde? Zase neskoro. Vieš, po akej stene sa tí štverali, keby po kolme, ale po... Áno. Čo to tam hrčí? To je práčka, po kolme, ukáž. Teraz musíš prať, prosím ťa, choď, vypni to. No ale kedy to doperiem, mám ešte jednu várku. Vypni to, hovorím. No. To je stena, časté, to je stena. Fantastické. Poď sem! No áno, moment. Pred chvíľou ukazovali Messnera, no vidíš, kde si bola. Bol celý omrznutý. Bratia Messnerovci a vladiteľ Hademauer postupne... Tak ja som ti spálila nohavice, no. No to si celá ty... Ale... To je šport, víš, tomu hovorím šport. To je fantastický šport, áno. No, čo ti to tam smrdí? Rohličky. To je fantastické. Niekto zvoní, Margit. Bohuško, prosím ťa, buď taký láskavý, choď otvoriť, áno? Budeme... Dostala si list. Áno. Bohuško, prosím ťa, najeme sa v kuchyni, dobre? Čo to tu na... Hej, pardon to. No to je jedno, možno aj v kuchyni. No, tak prosím pekne. Zemiačiky. Stačí. Tak to nič, to je v poriadku. Stále musíš len s tým jedlom, Malý však? moment, áno. Chápeš, ten Messner, ten robí solovky už aj na 8 000-ovky. Všetci chodia s výpravami. Dneska koľko si prosíš, ešte jedno, áno? Stačí ti. Tak, fajn. Chápeš, všetci chodia s výpravami, Bohuško, ale on... chceš kompotík, alebo chceš uhorčičku? Uhorčičku. Nech sa ti páči pomôcť uhorčičku. Bohuško, prosím ťa, prečítaj mi to. Som zvedavá, čo povieš. Na základe rozhodnutia vám oznamujeme, že vzhľadom k opakovanému nedodržaniu dohodnutého termínu naše vydavateľstvo Fatran odstupuje od zmluvy, ktorá bola s vami uzavretá na preklad... Tak čo povieš? Slušné. Vieš čo, tak toto ti je biftek, ale ja som ho ešte predtým dala do páču, vieš? Aby bol trošku mäkký. A to je taká jemná pocit, rozumieš? Stojíš na tej 8 000-ovke. Pod tebou sa rozprestiera celý svet v celej svojej majestátnej mohutnosti. Bohuž. V celom tom. Máš košele vyžehlené úplne. Chápeš. Takže zajtra si vezmeš tú bledomodrú s tým stojačikom, dobre? A nezabudni si, prosím ťa, vymeniť slipy, Bohuž. Dobre? No, tak a teraz by sme si mohli dať k tomu šampanské, nie? Dobre? Čo sa deje? Ale no nič, no dostala som púť. Tak prosím ťa, otvor to. Bohuž. Fajn. No dávaj. Kedy sa dá na tej ladničky, prosím ťa? To je v poriadku. Bohuž, teraz mi povedz, nič si nevšimol? Čo som tam? Tak tá večera je slušná. Ale pozri sa na mňa, Bohuž. Čo je? No pozri sa, nevidíš nejakú zmenu? Čo ja viem, no tak si nejaká taká. No. Nedala si sa ostrihať? No áno, rozumieš, ja som si... Zvoní niekto. Áno, tak ja idem otvoriť.
Dobrý večer. Pani Pokorná? Áno, prosím. Mohol by som hovoriť s vašim manželom? Áno, malý moment. Dobrý večer. Pán Pokorný? Čo si želáte? Dovolte, aby som sa vám predstavil. Čo si želáte, pane? René Kvasnička. Prišiel som bojovať o vašu ženu. Čo? Prišiel som bojovať o vašu ženu. Čo si to dovolujete, pane? Je zanedbaná. V poslednom čase na miesto by prekladala, varí, perie, žehli, štopká ponožky. A teraz jej odmietli preklad. Tak toto ďalej ísť nemôže. Čo vy máte s mojou ženou? Zatiaľ nič. Ako to zatiaľ? Práve preto som tu, aby niečo bolo. Prišiel som k vám bývať.